Košických hasičov poriadne šokovala skupina tínedžerov. Posedávala na pontóne, ktorý sa zrazu odtrhol a odplával do stredu jazera. Keď ich odtiaľ vytiahli, niektorí sa vraj záchranárom smiali, že prišli ako si priskoro. 5 kamarátov sa na uvoľnenom móle plavilo takmer 2 hodiny. Ich zábavu im prekazili okolo idúci ľudia, ktorí privolali hasičov. Chlapci a jedno dievča si vraj na móle chceli len odýchnuť, no to sa s nimi uvoľnilo a vietor ich odfúkol do stredu jazera. Oblečení už nemali šancu dostať sa na breh. Asi pravdepodobné, že deti by plávali po celej ploche jazera, možno aj do večera. Hasiči ich odtiaľ postupne dostali na motorovom člne, no od po niektorých mládencov sa na miesto poďakovania dočkali len posmeškov. Kde ideš? Meno mi daj, zlatý môj. Nie, more, a čo? To pohode, nič sa nestalo, zbytočne aj volali hasičov. Ja, keď títo mladíci si robili naozaj posmešky z tohto nášho výjazdu, my túto situáciu nemôžeme podceňovať, pretože naozaj môže k niečomu dôjsť. Podľa starostky sídliska bol pontón zabezpečený dobre. Ukotvili ho totiž oceľovými lanami. Je presvedčená, že to bolo dielo vandalov, ktorí si chceli z móla urobiť čln a úmyselne ho uvoľnili od brehu. Dokonca si odtrhli aj dosky z lavičiek, ktoré boli takisto nové a pevne prišrobované a tieto dosky z lavičiek použili ako vesla. Polícia vyšetruje aj tú verziu, či deti neodviazali pontón samé. V tom prípade by museli výjazd hasičov zaplatiť ich rodičia. Tento výjazd, tejto mimoriadnej udalosti, kde sa zúčastnilo 7 príslušníkov a 3 vozidlá hasičské, stál približne 3000 korún. Z Košíc Jozef Kačmári, televízia Joj.